Ja som Eliška a dneska si zahráme samozrejme Brawl Stars. Ako vidíte, dala som si, akože túto, teraz mi to sekne. Dala som si, ako sa to povie, kredity na Lily. To budeme na chvíľu Lily, tak si to proste cvičnite. Áno, cvičil sa mi účet, neviem ako, ale ok. No a proste teraz som hrať tieto mutácie a ja mám mutáciu na Elprima. Takže ju ideme vyskúšať. No, áno, cvičil sa mi účet a som s ním celkom spokojná, lebo tam mám proste Amber a takých, takže poďme na to. No a musíme si zahrať nejakú hru, kde môžu byť tie mutácie, keďže proste mám mutáciu. Ok, dám si duel, lebo mám rovno aj questy a môžeme ísť na to. Real dneska je neviem aký štvrtok, takže som very happy, lebo zajtra je proste piatok a tak. A tak, ja vám nemám real, čo povedať. Ok, takže vyskúšame rovno jeho mutácie. On má že vraj až moc dobré mutácie. Keď som zabudla, akú mám mutáciu. On má že vraj viac životov, nie? A čo ešte? Neviem, či to bolo úplne na Elprima, ale áno. Že tu majú typci mutácie. Ja neviem normálne hovoriť. Ďakujem. On vie rýchlo takto skákať na takého, že jo. Presne. IRL, pravda je. Tento nemá mutáciu, takže na toho by sme si mohli ísť pekne. Takto. Mám ťa. OK. Ideme, kto to je ďalej. OK. Lily mi celkom pohla. A tak, no. A Real, napíšte mi, s kým si mám zahrať budúce kolo. OK. OK, inak je už Squadbusters. Neviem, či je Squadbusters, ale to je proste tu taká blbotina. A je tu aj Godzilla Slash. Takže OK, ideme si otvoriť Stardropu. Inak dneska som si už otvárala z tých Stardropov, čo tam bolo v shope. Ak ste si ich neotvorili, tak si ich bežte proste otvoriť. Good. No, my si chceme zahrať ale aj tú Godzillku. Godzilla City Smash. Real a chcela by som Cordeliusik. OK, poďme si hrať aj s takou jednou mojou kamarátkou. Ona má už Lily. Si robíš srandu. Oh my god. OK. Bravo Ball. Ukáž. Na Bravo Ballku by som išla asi s Ešíkom. Rovno si ho aj troška. Ja reálne neviem rozprávať. Takže toto znamená proste. Toto, ja viem, že som úplne no skill a viem proste všetko. Neviem, či som si kúpila čo správne, ale proste poďme. Dneska win streak, tak pekne poďakujem Cordeliusikovi. Hotovo. Budem na vás úprimná. A toto video natáčam na rýchlo, takže potom, hej, ja nestrihám svoje videá. Takže prosím vás, nehejtite to. OK, poďme na to. OK, ona má už Lily, samozrejme, Cordeliusička. A kamo, teda má každý Lily. O bože, oni majú loptu, ja som si aj nevšimla. Ne, tak ja som aká slabá reálne. Tak sa mi teraz pokazil ten win streak, tak ja som úplne, že skončila, keď si vezmete. Poď, Cordeliusik. Poď. O bože, som mohla ísť však. O bože, poďme. Nemám to, poď. Ruský typek. O ne, kámo, tá Max dala tomu boost, nie? Poďme, my to dáme, kámo. My to nedáme? Si robíš srandu zo mňa, kamo. Na čo mu to prihráva naspäť? Ja som extrémne slabá. Keby som aspoň troška OP. Reálne ja nebudem hrať s Cordeliusikom, lebo on má proste už veľa týchto. Už má veľa. Som toto, keby môžem, vieš, tak zmiasť. Inak mám Amber, tak potom si tam asi Amber. Ale reálne chcem vyskúšať tie mutácie. Ale asi neviem, vyskúšam. Dobre. Akože, pardon, Cordeliusik, ale vážne, bravo, a takto. Nie! Bože môj.
Real, zahrajte si pri tomto videu brávko, dajte mi vedieť vaše ID, ja si vás pridám. Ak tam budete mať proste od Amber, potom invite, budem to ja, skazila mi celý win streak, tak jeď veľmi ďakujem. Real. Lol. Ideme hrať sama. Ok. Buzz bol free, ale ja som ho mala už aj predtým. Keď nebol ešte za free. Tak tento je tento. Toto čo je, kámo, za skin na Buzza? To je dievča Buzz. Nepáči sa mi. Nejak moc, ale je pekný. OK, asi reálne, keď tu mám, toto je môj najlepší pajko z celého môjho účtu, tak by som si mohla s ním zahrať. Jasné, že nebudem s ním hrať. Bože, ja som šla sa hrať s ním Brawl Ball. Ja som si chcela práve premeniť mapku. Ja som úplne blbá. Z Amber hrať Brawl Ball? Ja nenávidím Brawl Ball. Bože. Iba keď hrám s takou mojou jednou kamarátkou. Zerobot? Kámo, Zerobot, to je jaká som slabá, keď to je Zerobot. Kámo, Zerobot. Neviem, či ho poznáte, ale Zerobot je proste taký bot. Ak mi vypne iba tak proste nahrávanie, tak to je preto, lebo proste má málo úložiska. Jop. Takže to neskončí. To on dal gól a ja ani o tom neviem? A Real nemôžem moc rozprávať, keď toto robím, lebo sa nemôžem sústrediť potom. Poď zabij Bonnie, prosím, zabij Bonnie. Bonnie. Tieto ma kam úplne zničia, že bang. Som si to myslela. Takže bye.